Stalo sa už pekným zvykom, že na záver školského roka usporadúva okresný úrad v Skalici slávnostné stretnutie zaslúžilých pracovníkov školstva. Toto slávnostné podujatie sa i tohto roku uskutočnilo v jedálni 3. základnej školy v Skalici, kde si svoje ocenenia prišlo v posledný júnový útorok prevziať 25 učiteľov i nepedagogických pracovníkov zo škôl a školských zariadení nášho okresu. Pri príležitosti okrúhleho životného jubilea 30 rokov v školských službách a odchodu do dôchodku oslovil prítomných v úvodnom príhovore zástupca prednostu okresného úradu Jozef Jurkovič, ktorý oceneným pracovníkom poďakoval za ich prácu a obetavosť i trpezlivosť pri výchove detí. Svoju vďaku vyjadril aj predseda základnej organizácie Odborového zväzu školstva a vedy v Skalici Roman Švec. Obaja sa potom ujali slávnostného odmeňovania jubilujúcich učiteľov a ostatných školských zamestnancov. Vecný dar a kytičku kvetov prevzala pri príležitosti svojho okrúhleho životného jubilea učiteľka prvej základnej školy v Holíči Eva Kišková, ktorá dlhých 28 rokov zasvetila práci v školstve. Tak môžem povedať, že je to práca veľmi náročná, aj keď niekto si myslí, že je to práca ľahká. Je to práca náročná, práca s deťmi. Fyzicky sa nenarobíme, ale podľa toho, aký predmet aj učíte, ja učím matematiku už 28 rokov a keď chcem niečo tie deti naučiť, obyčajne si ich vedím od 5. triedy až po 9. ročník, takže pracujem s nimi, snažím sa pracovať systematicky. A je to práca opravdu zodpovedná a náročná a výsledky potom sa dostavia na tých pohovoroch, alebo keď deti ukončia školskú dochádzku, alebo jak to už potom v živote sa uplatní v praxi, tak to je potom taká odmena. Medzi odmenenými bola tohto roku aj vychovávateľka Anna Samsonová, ktorá si ocenenie prevzala za svoje úctyhodné 30-ročné pôsobenie v službách školstva. Tak ja som nastupovala už teda pred 30 rokmi do školských služieb ako mladá začínajúca vychovávateľka. Vtedy sa to volalo školské družiny, teraz sa to volá školský klub detí. Za tie roky už prešlo, dá sa povedať, veľa detí mojimi rukami. Snažili sme sa teda suplovať rodičov, ktorí pracujú počas ich zamestnania. A tieto deti, mnohé boli poslušné, neposlušné, tak aby sme spolu vychádzali aj s deťmi, aj s rodičmi, kde sme sa snažili to nejak dať tak dohromady. Za svoje 30-ročné pôsobenie v školských službách si na slávnostnom podujatí prevzal odmenu aj Eduard Veselý, ktorý je učiteľom na Holíckej prvej základnej škole. Tak 30 rokov v škole je to dosť na človeka. Ja napríklad som učil 5 rokov v Kopčanoch, 20 rokov teraz učím na základnej škole v Bernolkave v Holíči. No a decka, ktoré k nám prišli, tak mnohé teraz učíme už deti našich žiakov, už sú to vnúčata koľkokrát. Je to práca ťažká a niekedy aj taká veselá s deťmi. Takže súčasne robím, hlavne sa venujem výchovnému poradenstvu, kde pripravujem deti na povolanie, áno, na výber do škôl, takže je to tak celkom zaujímavé. No. Ak by ste si mohli ešte raz v živote vybrať, bola by to opäť práca učiteľa? No, za súčasnej ekonomickej situácie pre muža učiteľstvo je to veľmi náročné, hlavne po tej finančnej stránke je to takmer neúnosné. Ale neľutujete tých 30 rokov v školských službách? To určite nie, no. Človek, keď sa stretáva s tými svojimi žiakmi niekde v prírode, lebo tak vonku, hocikde v meste, tam má človek celá aj radosť, že pozdravia pekne, porozprávame sa, je to fajn. No. Svoje ocenenia si nemohli prísť prevziať ďalší jubilanti. Mária Ševčíková, vychovávateľka v školskom klube pri prvej základnej škole v Holíči za 30-ročné pôsobenie v školských službách a učiteľ druhej základnej školy v Holíči Ladislav Blaha, ktorý odchádza do dôchodku. Im obom, ako i všetkým prítomným vedúci odboru školstva, mládeže a telesnej kultúry okresného úradu Jan Samson ešte raz poďakoval za ich doterajšiu prácu a spoločne pripil na ďalšie úspechy v osobnom i pracovnom živote, na spokojnosť a zdravie a šťastie v rodinách. K blahoželaniu sa pripájame aj my a odmeneným učiteľom želáme všetko dobré, aby sa im darilo a práca ich bavila a bola pre nich potešením.